Pristaj na tanku! Sad sam da je nemi tanku. To taka k***a. Da li se odozvala voda za to? Ješ ti bilo da u duhu vazduhu te odpalim. Abo do, naburaj si do nikoho. Vypočíte? Ani. 3, 2, 1. To bol ináč chvíľať, ty vole. Nerozmyslám. Ty mám jedno krídlo, kde si otrhol krídla? Jak tak by som ti otrhol krídla? Ukry sa na to letá mať. Koľko to má percent? No. To percent bez jedného krídla, no dobre, no tu je. Bez dvoch. Jak bez dvoch? Ja ani na jednej strane to nemá krídlo. Á, no to až to čo povedť. Na ten stroj tá zmiatko poď. Všetky to by sa rozbil. Aj, všetky na jednu. Preste, preste. Všetky na jednu. Aj to vozítko tam pritáhnem ešte. Vyko je do toho kráteru. Vás to mierom. Vozidiel. Nie je to zhodil, to je mne sa celý. Vidiači na to výrok. Prvú zlo, ja berám štvorkoku. Ešte jedna štvorkoka, tá na teba čaká. Ja to zasekal, bo! Jo, ochoďte ťa odseky. OK, ja to mám priamo, predom sa, odplavuj to. To bude ináč ilak. Pau! 3, 2, 1! Puff! Jo, ja bych řekl. Řekl explózia. Ja som objel rovne. Ty žuke koľko mŕtvo. Hej, prežili sa iba dve štvorkolky. Dve kolesa. Večko to zostalo? Dve kolesa. A dve mŕtvo ani štvorkolie. Počkaj, tu je ďalšia čtyřko. Ej, víš, kam som spravil jedno vodidlo? Nie. Vod tam. Ej, vidíš tam tú vzdialenú mŕtvolu? Ten tam ešte? To bude asi ďalšie vozidlo. Ten tam úplne ďaleko. Dík, alebo merch slack. No. Máme čo, prý, tu aj jou! Ups! Ten robí to takto pneva, dobrý nápad. Skoro som to prežil, ešte som bol v rámci, no už som nebol v rámci mapy, ale vrátil by som sa. Let's go. Ej, si magor, ty to zdebila. Pum. Drek. What the fuck? Tak, ty. No teraz vedia sa do strany. Ešte si stále do strany. Vypadni od ťa. Počkaj, takto to bude zdať. Máš leteť. 3, 2, 1, fire! Práve si zaletel za G-čko, ďaleko za G-čko, už si niekde na Ibrizu, 100 metrov. 700 metrov. Ej, akože sa približuješ? No to vyspečil sa. Aha. Ja som tam mohol vo vzduchu ovládať, ja som mohol skúne doprava odova. 800 metrov a teraz si začal približovať, si nejakých 500 metrov odo mňa. Ty zapadá, môžem mať balistický štít. Do digo. Au! What the fuck? What the fuck? OK, nemám za čo. Čo? On si tu Elinu zobral. Ja neviem, ja som už šla ho priamo o zem, ale tá Elina to prežil, ale si to mohol zobrať. Eko, OK, no what the fuck? Spanner!
při středě, tak skoro než vidno není. Rekt. Hej, já jsem za tankom. Já se to nahádám z jedný. Rekt. Battlefield. Back. Gay. Yes. Vystřelit. Surprise, motherfucker. Tak po těhle mě drp ten. Geniální spawn. Bravo. Na čo se na vás spawn? Jo, taky to tak. Tu jistou otázku tam. Já ho zrazím, no, zrazím to. Jde. Jak úplně jsi tam vyletěl. Jak letěl, no, jsem to viděl. Ještě mi skoro padl na spadu té díry a skoro jde. Nastupuj. OK. Let, go, 3, 2, 1. Wop! Za mimo mapu. Just tady máme problém, co mimo mapu. Zbaj, kapten. Mě pověd sniper. A? Oh, jo, letím presne. Počkej, bude to Bčko? Jo, doletěl jsem na Bčko. A neprvěl jsem. Wow, tupé, opé. Zabíjete. Tyhle, ty to každá, která takto zaletu kill, to by bylo hrozně opé.